Neuveriteľný výlet plný zážitkov zažili deti z rôznych kútov Slovenska a spoločenských vrstiev. Zaslúžili si ho dobrými skutkami, výsledkami v škole či športe. Občianske združenie Integrácia ich odmenilo nezabudnutelným týždňom plným stretnutí s úspešnými ľuďmi. Štáb televízie Joj bol pritom. Tisíc mil. Tisícky kilometrov, 32 párov zvedavých očí, 4 mestá. Po noci strávenej v autobuse prvá zastávka Brusel. Ahojte, vítajte v Európskom parlamente. Dozvedeli sa, ako sa práca v ňom dotýka každého jedného z nás a ako to oni sami môžu v budúcnosti ovplyvniť. Je to pre nás obrovskou motiváciou, pretože sa im snažíme ukázať nielen inštitúcie, ale aj možno trošku z nášho života. Svetoznáme hranolky, wafle, prehliadka mesta, rýchlo do autobusu, program nepočká. Veríme, že sme vás unavili dostatočne, že si trošku pospinkáte. A veru pospinkali. Čakal ich už trajek na britské ostrovy. Zobudili sa až v Manchestri. Futbalové mesto nemohli ochutnať inak ako futbalom, len tak v parku. Ich už čakali deti našincov žijúcich v Manchestri. Komunita tu zriadila školu pre deti Slovákov, aby nezabudli náš jazyk. Možno si uvedomiť, že to nie je všetko veľmi jednoduché, nakoľko tu vyrastajú bez starých rodičov. Moje meno je Eliška, mám 7 rokov, bývam v Anglicku. Ahojte, ja sa volám Angelinka a dnes to bolo naozaj super. Aby deti trávili čo najmenej času na mobiloch, program bol rozrátaný na minúty. Napríklad v slovenskej škole v Manchestri absolvovali kurz sebaobrany. V miestnom akváriu naživo videli krmenie žralokov. Až potom sa mohli vrátiť na ubytovanie do rozprávkového rezortu, ktorého súčasťou bol zábavný park. Na toto ideme. Po troch dňoch v Manchestri Oxford, najznámejšia univerzita na svete, aby deti videli, že ak budú makať, aj oni raz môžu študovať s tými najlepšími. Viac ich však zaujala jedáleň z Harryho Pottera. Počas celého výletu mali stretnutia s úspešnými Slovákmi, ktorí im mohli dať rady do života. V prvom rade som im vysvetlil, aby sa necítili nikdy menej cenní. A druhý bod, ktorý som im povedal, bolo to, aby sa snažili. Tretí odkaz, ktorý som im chcel zanechať, bol, aby boli vďační. Mňa zaujímalo aj to, že aké skúsenosti majú z tohto výletu. Len tie najlepšie. Projekt Integrácia spojil deti z rôznych kútov Slovenska či spoločenských vrstiev. Keď budeš dobrým človekom, keď budeš robiť dobré skutky, keď sa budeš pekne chovať, keď budeš vzor pre ostatné deti, môžeš aj zdanlivo nereálny, neskutočný sen premeniť na realitu. Ja si odnášam veľa rád. Našiel som si kamarátov, boli sme na futbale. Veľmi som rád a ďakujem, že ma vybrali. Darius Haraksin, televízia JOJ.